Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodi. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná a čaká ma tu druhý level v kapitole Háky. Mojou úlohou je vytvoriť komponent, ktorý bude počítať počet kôl, ktoré prejdú autíčka na našej drahe. Máme vytvorený funkčný komponent, počítač kôl, a pretože ideme používať háky, musíme si vytvoriť premennú, ktorú budeme používať, a funkciu, ktorá bude meniť hodnotu tejto premennej. Na úvod bude počet kôl 0, takže do úvahy pripadajú tieto dve možnosti, a musíme použiť tzv. Polnú deštrukciu, takže táto možnosť. Táto možnosť však tiež nie je správna, pretože ako uvidíme, hodnota tej premennej value, hodnota sa bude meniť. Takže nemôže to byť konštanta. Ale let tu nie je, na to musím upozorniť po skončení tejto lekcie, že by sa tu malo objaviť podľa môjho názoru let. Máme tu tlačidlo, na ktoré keď klikneme, tak sa zavolá táto funkcia nastav hodnotu. Takže musí to byť šipková funkcia, a tá šipková funkcia musí použiť túto funkciu a musí zvýšiť hodnotu. A hodnota sa zvyšuje na tomto riadku. Len teraz je otázka, že čo táto funkcia s tou hodnotou robí. Mala by sa zvýšiť aj hodnota tej premennej, pretože pri ďalšom kliknutí už musí byť tá nová hodnota. Takže to const sa mi naozaj nepáči. No a potom tu máme už iba label, kde sa vypisuje hodnota tej premennej value. Takže už aj z tohoto vidieť, že tá hodnota sa musí meniť. Takže const nie je v poriadku. Otestujeme to. Očakávam napriek tomu konfety.